Skupinky obyvateľov Ameriky si počkali na to, aby si takéto divadlo mohli nakrútiť či nafotiť. Tento raz malo dôjsť k úplnému zatemneniu mesiaca, ktorý sa mal napokon sfarbiť do krvava. O 9 hodine nášho času sa začala tá hlavná časť zatmenia. Mesiac pomaly vstupoval do tieňa Zeme, až sa doň ponoril celý. No a v tom okamihu sa začal sfarbovať do krvava. Potom začala červeň blednúť a zhruba okolo 11. nášho času vystúpil z tieňa. Takýchto krvavých mesiacov má byť v tomto období viac. 8. októbra 2014 a potom v roku 2015 opäť v apríli a v oktobri. 4 po sebe nasledujúce krvavé mesiace vo viacerých ľuďoch naháňajú hrôzu. Možno bude koniec sveta. Keď máme umrieť, tak nech umreme. Neviete, čo sa stane? Mne to je jedno. To je úsmevné. Príroda, ako to dala, tak to je. Možno, že prídu upíry. Alebo Drákula povstane. Nám se líbí hrabě Drákula. Upíry, Drakula, koniec sveta a iné hrôzostrašné veci sa môžu diať. Samozrejme, že len v prípade, pokiaľ poriadne popustíme úzdu svojej fantázii. Vedci sa však musia držať triezveho rozumu. To nie je žiadne znamenie. Krvavý mesiac vzniká pri každom úplnom zatmení a je to len hra svetla. Je to spôsobené tým, že zemská atmosféra pohltí tú modrú zložku svetla a prejde iba to dlhovlné žiarenie a teda červená farba. Zvláštne je len to, že 4 po sebe nasledujúce zatmenia mesiaca bývajú zhruba raz za 18 rokov a vidieť ho za každým z iného miesta Zeme. To dnešné z územia Slovenska vidieť nebolo. Bolo pozerateľné hlavne z Ameriky. Rovnako ani ďalšie 3 krvavé zatmenia mesiaca z územia Slovenska žiaľ neuvidíme. A takto fantazírovanie o upíroch či iných hrôzostrašných veciach budeme mať asi o trošičku ťažšie. Anton Adamčík, televízia Joj.